Zahrady s klimatickými prvky nebo klimatické zahrady jsou dneska strašně důležité, protože vlastně vytvářejí takový mini prostory, kde se lidé cítí lépe, dobře, kde je lepší mikroklíma a kde samotné ty zahrady aj přispívají k řešení toho současného velkého problému lidstva, to je teda klimatické změny. A o to je to důležitější budovat tyto areály u škol, anebo v školských zahradách, v školských areálech, protože odtamtud se ta dobrá prax dobře šíří. Školy jsou multiplikátory těchto řešení aj do domovů svých žáků a návštěvníků. Do projektu Budujeme klimatické záhrady sme sa prihlásili práve preto, pretože by sme chceli preniesť deti práve z tých tried do prírody, do prírodného prostredia a chceli by sme učiť vonku. Toto je našim takým základným cieľom a práve tieto jednotlivé prvky z klimatickej záhrady by nám k tomu veľmi dopomohli. V biológii v 5. ročníku je celý jeden tematický prvok o vodnom ekosystéme, takže my sa celé tieto vyučovacie hodiny učíme vonku pri jazierku. Čiže teória krásne prepojená s praxou a to deti baví, pretože to majú reálne to vidia, reálne vidia to prepojenie teórie s praxou a preto sú pre nich tie hodiny zaujímavé a tešia sa na tie hodiny. Cieľom nášho projektu školského je realizovať modré opatrenia, to znamená vybudovať vodozádržné prvky v našej školskej záhrade, nakoľko stále na zalievanie areálu používame pitnú vodu, čo je veľmi neefektívne, nielen z ekologického, ale aj z finančného hľadiska. V rámci areálu školy plánujeme vybudovať alebo osadiť vodozádržné nádoby, ktoré budeme používať na zalievanie jednak exteriérových, ale aj interiérových rastlín a takisto dažďovú záhradu, ktorá bude v podstate ochladzovať priestor. To najväčšie gro nám dáva to odborné poradenstvo a sme veľmi radi, že môžeme v tomto smere participovať spoločne. V našej škole pracujeme veľa so žiakmi, čiže sami žiaci pracujú na budovaní týchto klimatických prvkov a preto sa potom nebojíme, že by nám ich zničili alebo že teda by do nich napríklad do toho jazierka spadli, pretože boli pri budovaní, takže presne vedia, ako sa pri tom jazierku majú správať, čo je vhodné, čo je nevhodné a ako sa majú on starať a ako ho neničiť. Takže máme také heslo, že čo sme si spolu vytvorili, tak to si nezničíme. Čo je pre nás vo všetkých projektoch, ktoré realizujeme, najdôležitejšie je, aby žiaci získali nielen nové vedomosti, ale hlavne praktické zručnosti pre svoj život a pre svoj životný štýl, ktoré si budú prinášať do svojich domovov. A pevne veríme, že vďaka tomuto projektu Budujeme klimatické záhrady budú pripravené na klimatickú zmenu a na budúcnosť.